Zdravím všetkých zo severu Poľska. Nachádzam sa v Biebrzanskom národnom parku, kde sme sa vybrali po stopách losa 3. Staršie videá vám hodím hore do popisku. V noci sme akurát iba tu došli, ale máme teraz o ničom počasie, sneží. Tu sme ostali spať, vám to poukazujem. Tu máme dole bivaky, také je počasie, sneží. Koľko máme stupňov, hodím som tak hore teplomer, aby sme videli. Hop, tak asi nebudete vidieť, ale je tu približne minus 2,5. Počasie ideálne na losy. Lukáš je tu na taký trochu vymrznutý. Žijeme. Ako noc bola dobrá a ideme na to. Tu sme minule fotili, toho prvého sme tu fotili. Lebo tu v tej mladine by mala byť aj tá fotopasca. Pri poslednej návšteve, keď sme tu boli, sme si tu nechali fotopascu. Teraz sa ju pokúsim nájsť, lebo zakladal ju tu na Lukáš a neviem, kde presne ju nechal, len tak mi povedal, že kde približne. Tak keď ju tu na nikto neukradol, tak uvidíme vlastne, či tu niečo bolo, či tu chodili nejaké losy. Aj tu môžete vidieť, jak si on dokáže odlomiť tu z vrchu vetvičku. Vidno stopy, no, že tu bolo. Minulé pri poslednej návšteve sme tu nevideli ani žiadne stopy. Preto sme sa potom presunuli do druhého národného parku za Zubrami. A tu máš, Lukáš, čerstvé stopy, si videl? Tu máš, vidíš, jak išiel? Vieš? Som aj tam bol. Kto vedie, Lukáš nechal tú fotopascu. Ale on len tu, kde povedal, že jak sú tie také duny, vieš. No ale teraz sme vidno, aké čerstvejšie stopy, lebo toto musel on to kedy v noci byť, alebo nad ránom, vieš, jak snežilo. Hej, toto muselo byť teraz, iba tu bol ten los. Tu poď pozrieť, tu na šistote. Hej. Tu poď pozrieť do tej mladiny, bo tu sme vtedy tiež videli toto. A potom zavolám Lukášovi. Keď sme tu išli lesom, sa nám podarilo vidieť 2 orly morské a ešte rozprávam, že dačo tam musí byť, že keď orly by len tak na zemi nesedeli. A podarilo sa Lukášovi hneď nájsť prvého losa, vám tu môžeme ukázať. Hop, vám ukážem, to strihnem do videa, tu je. Ale je to zdochnutý los. Škoda, no. Aspoň keby to bol nejaký samec, by sme mali aspoň nejakú trofej. Lukáš, čo hovoríš na prvého losa? Nádhera. Krása? Je dobre zapácha. A to už je originál na stejky. Tu vám to ešte natočím. No, ide sa jesť. Luky, no čo, kde si? Počuj, si mohol zobrať a si mohol dajako označiť na mape vlastne, že kde si nechal tú fotopascu. Ja som to tam všetko prešiel, ale tam nevidno nič. No a cez webkameru, keď mi zavoláš? Tam akurát v tej časti nie je signál, bo ja som teraz tu vyšiel na tú luku, jak je...
A to si mohol len tak označiť, ale to si viac na ktorú stranu založil tú fotopasu? V strede je, presne v strede. Lebo my sme tam prešli ten celý kraj a to... Stop je málo, ale boli tam jedné čerstvé stopy. Hej, lebo do rana snežilo, je taký vieš poprášok všade a boli rozbité ako to, hej, že bol piesok na tom, no a len v noci snežilo teraz. Hej, tak muselo tam proste, dneska v noci musel tam byť nejaký los. Ale na termokamere sme nič nevideli, ani nič, iba vlastne raz tam prešiel cez tú mladinu ten los. Hej. No akurát ti to idem poslať. Počkaj. Len tak približne pošli a teraz vlastne ideme naspäť k autu, tak by som ešte raz tam to popozeral. Lebo nevidno tam ani v tom piesku, ani veľmi nejaké stopy, že by tam niekto chodil, alebo tak, nebolo veľmi vidieť. Ja ti presne pošlem, kde je. Hej? Presnú polohu. No to pošli Tu mi. aj vidno taký trojuholník, je predtým taký voľný. Hej. No to pošli a pôjdem tam pozrieť a keby náhodou, že mám tam signál, bo kedy tam nebol signál, tak ti ešte potom zavolám z miesta. Hej? A ti to ukážem, že ide. Lebo dobre by bolo, bo určite tam bude dačo natočené, lebo je tam pochodené ako od losoch, ale nie dajak extra veľa, ale je tam dačo pochodené, aj čerstvé, vieš. Hej, presne v tom bode, kde ja som dal pastu, není signál, lebo preto som to ani neoznačoval. Keď sa postavíš na dúnu, Hej, tak je signál. hej. A takúto pasa je pod dunou, ale nie na strome, ale na takom, tam sú taký jak krík Hej. a on má normálne kmeň a celý je zarastený ten kmeň. Taký No to ty si to tak zamaskoval do piči, že to nenájdem. Ja som len po brezách tam všade pozeral. Nie. Hej. To je na takom, čo má ten taký pichľavý kokot. Hej, viem. To má kmeň a celý kmeň je zarastený tou Aha. kokotinou, vieš? No to dobre, tak idem tam na ten bod, jak to a keď tak natočím tam video a keď bude signál, ti to pošlem a ty sa pozrieš, že či na ktorom, hej? Hej. No dobre, Luky. Luky, to prečo klameš? Ty pošleš tak kde inde bod a fotopasta nakoniec je tu. Fotopasta sa našla. Tu je, paráda. Je síce mokrá celá. Pozrieme sa, že čo sa nám tu natočilo. Hopa. Pozrieme, či tam niečo je. Nabehla. Zarusené. Ale to nevadí. Pozrieme, či tam sú nejaké fotky. 10 videá sú tam. Srna tam je. Los tu je. Do piče. Šúter prehrať. Iba zadok mu vidno, vám môžem ukázať. Vidíš? Takže... Počkaj. Tu máme losa, ale to iba stojí. Meno, pozrieme ešte, čo tam je. Hop. Tu nie je los. Losica to je. Sa pasie rovno pred fotopascou. Nevidno parošky mu. Už doma to skontrolujeme. Ale paráda, že sa niečo natočilo. Škoda, že cez deň, počkej, pozrieme sa ešte. Ešte čo tu máme? To je tá istá, jak sa tu pásla. To je tá istá. A tu je mladý samec. Mladý samec. Ešte mali iba také parvošky. Paráda. Ešte čo tu ostalo? Počkaj. Tu nevidno. Hubári tu sú. Do piče, ani si nevšimol tú fotopascu. A tam je srna.
vieš, vonku. Minulý tu som našiel toho samca. Asi otvorok, no? Keď ide? Nie je zabudnuté? Nie. No. Keď sme boli ja, Lukáš, Paťo, sme mali 2 termovízie, ja na jednu stranu som pozeral, on na druhú, Lukáš šoferoval. A to 2-krát sme dačo zbadali, hej. Ale sme mali vtedy iba jeleničky. Ale keď som tu bol čisto ja s Lukášom, on šoferoval, ja som pozeral, tak vtedy sa nám podarilo nájsť lose. 2-krát sme našli tak pri ceste. No aj 20 minút sa odvozíme, aj viac. Boli také malé, no. Na tie kamene si. Vypnúť ju? To môžeš vypnúť. Ideme robiť si jesť za to. Neviem, čo chcem jesť. Neviem, ja som tak salamu si dám. To dačo by také teplé bodlo, ne? A mám tu sečkové polievky, všetko možno. V aute nahádzané tak je. No to by bolo dobré, no. Nie? Ale aj mäso. Ešte neveľa vletlo sa nedá. Ale zima je do piče. Tu, jak teraz sedím. A normálne na ruky, myslím tak. No. Tam, keď sme chodili, dobre bolo. Tam fajne na nohy mi bolo, jak sme rozchodili to. A potom zase trošku po zime na aute sa zohrieme. Dačo pohľadáme ešte. Tak máme tu večer, dnes sa už veľmi nedarilo, na fotopasy sme akurát videli 2 losoch, tam bola jedna samica, jeden mladý samec, ale za mesiac to je veľmi slabé, čo tu bola fotopasta, 9 videí sa tam natočili, potom ešte nejaký srnec a nejaký hubar. Nachodili sme aj dosť kilometrov aj na aute, aj peši, keby ste si nemysleli, že sme sa tu len vozili nejaké safari, to vám môžem ukázať na hodinke, hop, neviem, či bude vidno, 22 000 krokov, asi nebolo vidno, 22 000 krokov spravených, takže teraz skúsime s termovíziou ešte okolo cesty sa pozrieť, ale nedávam tomu veľkú šancu, keďže ani stopy nikde veľmi nie sú, sem tam sa nájde nejaká stopa od losa, ale oproti tomu, čo tu bolo, je to veľmi slabá aktivita. Pýtali sme sa tam ešte jednej domácej, sme pri jednom dome stretli, že či nevidela tu na losy a povedala, že toho roku veľmi ich nevidieť. A len tak som sa zasmial, že čo ich tu strieľate? A ona sa smiala tak, že oni ich tu strieľajú. Tak to vedie, je pravda, ale je to o ničom zatiaľ. Zajtra sa pôjdeme pozrieť, dnes sme chodili všetko len väčšinou po lese a zajtra ráno skúsime ísť pozrieť ešte do Mokradí, na to tie bahna, či jak to oni to tu volajú. Tam sú ešte také výhľadkové veže a uvidíme, že či náhodou tam neuvidíme nejaké stopy alebo nejakú aktivitu, sú to otvorené plochy, takže aj na termovízii sa bude dať dobre pozorovať to a uvidíme čo. Neviem, čo sa tu stalo, ako fakt tie najlepšie miesta, ktoré tu boli, som prešiel a 0 body, hej. Už keď sme tu boli minulého roku, tiež ako na jeseň to bolo slabé, ale sme si mysleli, že sme tam boli ešte skoro, lebo sme tam boli vtedy tiež iba začiatkom toho novembra a vtedy nám tu rozprávali, že ešte je teplo a losy ešte zatiaľ ostávajú na tých mokradiach a sa nevyťahli ešte do lesa.
že najprv musí byť tenká vrstva ľadu, že losy si potom režú na tom ľade nohy a že až potom vlastne sa vyťahňu na suché miesta. No a teraz vlastne do rána bolo -3, snežilo, všade bol tu na ľad, tak určite aj na tých bahnách muselo byť aj zamrznutá voda, ale losy nevidieť. Potom sme našli ešte toho jedného, ktorého ste mohli vidieť vo videu, čo tam bol zdochnutý. Neviem, či to bol postrelený, zastrelený, alebo čo. Určite auto ho neprešlo, lebo od najbližšej cesty to je strašne ďaleko. Hej, tak to vie, čo sa tam stalo a čo sa tam odohralo. No nič, dnešný deň skončil tak, ako skončil a ozveme sa zajtra. Čus a bus. Dobré ránko, tak my už od rána skúšame nájsť nejakého losa, ale prechádzali sme len cestou, z termovíziou sme pozerali, lebo snežilo, pršalo silno, tak nechceli sme zatiaľ ešte šľapať. Dnes máme v pláne sa ísť pozrieť do Močarisk, je tam taká výhľadková väža v strede. Keďže včera sa nám v lese nedarilo, tak skúsime dnes inú možnosť, možno, že ešte losy sa nevyťahli z močiarov ako do lesa, hej, na to suché. Uvidíme. No ale počasie bolo také o ničom, celú noc pršalo, nakoniec sme sa rozhodli a ostali sme spať na takej turistickej ubytovni. Jak sme boli večer v takom malom mestečku, tak na Bookingu sa nám podarilo nájsť za pár korún ubytovanie. Tak sme zvolili tú alternatívu, posušili sme si veci, bývaky, spacaky sme mali také vlhké. A dnes večer sa budeme presúvať do druhého národného parku, do Bieloveže a tam už chceme spať vonku, tak aspoň budeme mať na dnešnú noc nachystané a suché veci hlavne. Lukáš videl na termovízii, keď sme prechádzali park autom, niečo vzadu, ale teraz sme tam boli pozrieť na pešo, ale nevideli sme nič. Boli tam síce pár stôp od losa, ale neviem, či boli to čerstvé alebo nejaké staršie stopy, len bolo také vytlačené v machu vidieť. Tak nič, pokračujeme ďalej v hľadaní. Ešte trochu kropy. Uvidíme, okolo obeda by sa malo byť lepšie počasie, tak by sme sa presunuli vlastne dole na tú výhľadkovú väžu. Tak nakoniec také krásne počasie sa nám zimné urobilo. Snežík. Tam Lukáš ide teraz. Boli sme na tej výhľadkovej veži, ale mulčujú tam to rakosie, plno ľudí, techniky. Tak rozhodli sme sa, že ideme naspäť, lebo určite by sme tam nič neuvideli. A bol tam ešte aj jeden lesník, alebo miestny nejaký ochranár a ešte nás tam vykričal, že čo robíme na tej výhľadkovej veži, keďže je tam zákaz vstupu. No ale to čo, tam človek sa dá čo vidieť, mu rozprávam, tak idem tu 3 km a nakoniec nevidím ani na tú väžu. Ne? Tak sme išli dole a teraz sa vracame naspäť. Pôjdeme tam popozerať ešte, kde som mal včera fotopastu a pôjdeme pozrieť na toho mŕtvého losa a uvidíme, že čo. Teraz aj keď napadá nový sneh, tak bude vidieť aj čerstvé stopy. Hej, môžete vidieť tu na. Ja vám ukážem, počkajte, pretočím. Vidno aj čerstvé stopy. Takú krajinku tu máme. Lukáš, počkaj. Lukáš, prečo nedodržuješ návštevný poriadok a vstupuješ na miesta, kde je zákaz vstupu? Tak neviem. To je asi. Hej. Ešte dedo ťa vykričal, že nemáš ani vstupenku do Národného parku. Za toto tu nám máš platiť. Je to smutné, no. Ešte horšie, jak u nás. Kadejaký. No tak videli sme. Sneh, No. plato, pláne. Ale zober, že jak sa zmenilo to počasie za pár minút a hneď koľko snehu, všetkého. A to dneska malo byť pekné počasie, no.
do piči. Keď začneš submarínu trepať, tak Aj. Normálne taký príbeh, už dvakrát som tu vyrozprával, že to už aj do Hollywoodu by ma zobrali. Kurva. Ale normálne to počasie, to je iný extrém. Raz slnko svieti, prší, sneží, zima, teplo. Normálne extrém. na to. Prvý raz, keď si natáčal, tak vtedy... Ale to bolo dobre vtedy, jak som toto natočil. To sa ojebali, dobre. No. Jaj, ľudkovia, nedarí sa nájsť losa. Všetko vidíme, ale sú to len srnky, diviaky, zajace, ale los nikde. Ale nie sú ani stopy. Miestni, asi všetko zjedia, čo vidia. A miestni to všetko asi požrali. Ako vidno pár starých stôb, ale inakšie nič moc. No, takže tak. A Lukáš, ešte posledné pokusy. Máme tu také stádo jeleníc. Sme našli na termovízii. Zas sme mysleli, že to sú losy. Ale tam ich vidieť. Teraz akurát utekali cez cestu. Neviem, či sa Lukášovi podarilo. Si to natočil? Ale som čakal, že pôjde. Ale nebol jeden ten mladý jeleň? Mne sa zdá, že prvé dva boli jelenice Celodárny tu. 5 strel naháňam nejakých istých. a 2 jelenice. Ešte nestihli zjesť. Lukáš aspoň má teraz nejaké úlovky. Natočil si i jelenice. Povedal, že sere celé losy. Že poľské kobiety sú najlepšie. Že u nás jelenicu ešte nevidel. Len buď medveďa, alebo vlka rysa. Nič iné. Takže jeho potešila aj tá jelenička. Ja som nestihol ani foťak vybrať. Celé dni tu na ich točíme. Jedna tie isté pred nami utekajú v kuse. Ešte je zajac nás tam vystresoval. Tak ležal, že vyzeral jak z losa hlava. My už celí natešení, máme losa. A nakoniec ideme, stratil sa nám z termovízie a Lukáš rozpráva, teraz ho nevidno. A rečem, však ale tu bol. A sme išli a zrazu na vyskočil spod noh, lebo Lukáš pomaly na ňo vstúpil. No, a už bolo polosový. Nevadí. Možno, že ešte v Bieloveži sa nám podarí natočiť niečo, nejakého losa, keď tam sú aj losy, aj zubry, aj všetko tam je. Ale aj problémy, ale zatiaľ som tam natočil, alebo nafotil iba zubry. A losy som ako videl, ale len s Paťom na termovízii, ale tiež Paťo bol taký hladný po fotke, že v noci ho tam naháňal po lúke s termovíziou. To je Paťo dával potom, toto videjko tam. No a to bolo všetko, tak uvidíme. Aj tak už je pomaly po 4:00, smieva sa. Ideme ešte k aute a môžeme vyraziť do Bialovieží. Máme tam asi také 2 hodiny cesty. Nie je to síce ďaleko, ale veľkú časť už iba také okresné cesty rozbité tam vedú. Skúsime večer ešte z termovíziou si tam popozerať, že kde sa zdržujú zubry. Že by sme vedeli na ráno, na východ slniečka, že kde sa rozbehnúť a zrobiť nejaké lukratívne fotky. Lukáš, čo ty na to hovoríš? Môže byť. No, krása. Tak zatiaľ. Teraz sme na výhľadkovej veži. Lukáš si robí videjku. A ty vidíš tam dačo? A vidno teraz ich, pozri tu na kamerke. Vidíš ich? Tam sú tiež 2 čierne kuličky. Fajne. Tu budeme
ideme spať. Na tej výhľadkovej veži. Ale tam sú tie super. Keby to foťakom. Nie, neodfotí ti to. Čo? Dáme si teraz pivečko. To som dal len tak Pozri, rysa. na chvíľu. Ale už mám verejný zase. Čo to som chcel len To potom ja posťahujem. zhabať. Kde je to? Ideme hneď robiť, čo? Ale no, nie, nemusíš dať do toho, bo budem o chvíľku zapínať, bo budem s ním stiahovať, vieš, video. Jaj. No to už hore položil, kde. Budem stiahovať. Budem stiahovať o chvíľku aj z kamery, aj z toho, vieš. Tak Lukáš, idem na to. Ty čo máš? Ja mám rysa, ty máš A rysa? medveďa nemáme? Píči. Ja mám teraz, neviem, kuvička, pozri. Kuvička mám ja. Ale to iba taká náhoda bola. Jaj, ty my natáčame sa. Natáčame sa. Jaj. Vyťazné dneska máme teraz. Ja akože vôbec nepijem, ale jedno pivo si dám. Hej? No. Prečo propaguješ alkoholizmus? Na zdravie. Zdravie. Na zdravie. Na to tie naše expedície nevydarené. Spaničko pripravené. Ešte si Lukáš navári čaj. A ideme spať. Lukáš, čo ty hovoríš na to? Bude zajtra dobrá akcia? No piči film, tak nie. Hej? Si už popasol všetky zubre? Ja nie. Oni sú same. Hej, a čo hovoríš na to, že my sme nevideli ani jedného losa a Poliak tam videl 4. Neviem, asi je kúzelník. Hej. My sme nemali kožu z losa. Sme mali zavolať To tomu je kufri. kufri. Tu by sme mali mať zubre, ale nevieme, či ešte tam sú. No nič, uvidíme sa ráno. Čo Lukáš, máme dačo? Jak to? Veď v noci to tu žilo zubre. Plné polia, rovno pred výhľadkou nám spali. Na termovíziu sme ich natáčali a človek ráno vstane a všetko zmizlo. No piče, to nie je možné toto. Tak ideme si zrobiť prvé kolečko, či niečo niekde neuvidíme. Aspoň na tých miestach, jak sme mali včera, rovno tam vedľa cesty také veľké stádo bolo. Možno, že 25 kusov. Tam by mohli byť. No, uvidíme. Hej. Tam už ľudia. Poliaci už ráno na vyhliadke, kde sme spali, už tam buntošili. Ešte tma, už chodili hore. Čo to? To sú domy. Hej. Už tam buntošili a najprv dvaja prišli, potom odišli, potom ešte dvaja a to tí už chceli fotiť. Ale sú tam na jednom rohu zubre, ale uvidíme. A povedal, že najazdili 100 km a tu na kde boli zubre, kde teraz my ideme, cesta, vidíš, tu ešte nikto ani nešiel. Vieš? A ešte to ani neboli. To uvidíme. Máme veci nachystané, foťáky, všetko. Ešte keď sme natrafili na také dajaké stádo, čo sa nebojí. Pekná je zasnežená krajina, do rana nasnežilo možno, že takých 4-5 cm snehu. Tak mohli by byť pekné fotky, veď aj keby videjko, keby sa podarilo. No uvidíme. Tu už o chvíľku budeme pri tom mieste, kde včera sa mali tu veľké stádo. A víš, že ešte tu nikto neprešiel. No jedno auto tu šlo, ale to už skôr. Lebo tu nám sa mali tých zubrov. Tu na to je. Nevidno ich. Ale za to budovou až. Tak to, jak sú tie balíky, tu na tom zatiaľ ešte nevidno.
tu hneď boli teraz za tým domom. Nemáme nič. Pozrieť tam. Ale aspoň to tie samce, keby tu ostali. Ale nie sú to ani tie samce, lebo oni sa potom rozdelila tá veľká črieda, keď sme natáčali, že samce ostali a samice s mladými odišli. Čo? Vzadu asi. Hej? Si to aj to seno môže tak... Nie, seno určite nie. Pri sene. Hej? To počkaj, pozrieme ešte. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, no tam, počíme tam. Ale ja ich takto nevidím. Nie, to teraz nemá čo, teraz je zima proste. A seno nemôže svietiť, jedine hnoj by svietil, ale to by musel byť čerstvo navedzený. No čo, už vidíš to lepšie? Vidíš ich tady? Ja neviem, kde ty si videl. Všetko to tu svieti. A svieti to? No. No, divné to je. Pri tých balíkoch ako by mohol. Vidíš to tie balíky sena. Hej? To potom nejaká senáž musí byť, nejaká čo kysne, alebo čo. Hej? Tým sa pretočím a pôjdem tam ešte pozrieť. Ale ešte nie je pochodené, od auta to ešte je také, že celkom dobré. Tam je jeden, tu je. Toho píči, máme ho, kurva. Choda sedákov. Čo? Ideme na to. Máme akorát super. Sme našli takú malú skupinu. Tam vám ukážem. Ale to asi nebude vidno na tej kamerke. Lukáš tu fotí. Lukáš čo? Kameruješ? Ale mám statív, nechceš statív? Čo? Tu máme stopy všetko od cukru. Tu máme ich vzadu. Čiže oni neutekli ďaleko, nevidel, že sme sa otočili, tak už potom nešli preč. Keď tam tá voda bola, oni by sa rozbehli preč a zbytočne by sme tam išli za nimi. To by sme museli ich tak vidieť, vieš, že tam napríklad keby dole boli a že tak obídeš cez to ten les ich, hej. Alebo nejakú skupinu takú, čo sa nepojí, alebo čo akorát oddychuje, lebo to už boli takí rozbehnutí, tak oni už išli. Hej. Aj tých troch tam škoda bolo, no. Alebo jak tí preskakovali tú vodu, mohli byť pekné, keby to takto nafotil. Ideme ešte pozrieť na tú vyhľadkovú väžu. Tu sme spali a tu len vidieť, kde nám parkovalo auto. Do rána, čo to nasnežilo. A ráno už tu na nás budili Poliaci.
Ale tam sú zubry, ale všetko ďaleko od veže. Ideme hore. Lukáš tam pozerá, neviem, či to bude vidno na tom. A vám ukážem. Je ich tam dosť, len... A na tej kamerke to nevidno. Som to dal 4-krát približil, ale nevidno. Ale to tie guličky, tu sú zubry, tam ležia a tam ešte sú niekde. A zahrali sa na Poliaka. Čo na to hovoríš? Ako na Poliaka. Že tam sa dáme na túto bočnú cestu a pôjdeme ku tým, čo tam ležia. Skúsiť ich nafotiť. No, to aj mňa napadlo. Ne? No. Čo nám môže zrobiť? Nič, ne? Keď je, tak čo už. Ale nemyslím tak, že nikto ti tu nič nepovie, však čo. A keď sme sa dostali napríklad pomaly ku tej priekope, tam čo je tá priekopa? Scificus. Nie, ale oni keď ležia, tak oni nie sú také, že rozbehnuté, alebo čo. Lebo jak, hej, inakšie. My toto ešte vyskúšame. Tam sa parkujeme, jak on parkoval toho Tuarega a aby sme išli tam normálne naproti im. No vidíme, hej, že či poodbehňu... No ale možno tieto dva, čo sú vpravo. Že by vydržali? To však vyskúšame, ne? foťák nič, bez zvuku, ale že ty si tam a... No, čo to robíme, to mi potom poposielaš. Čo neviem, či ty dneska nebudeš spať u mňa na haciende. Alebo ak chceš, tak môžeš si taký fotku spraviť, že si sadneš na ňo. Hej, to ale to až na budúce. Nemôžeme teraz, vieš, až na prvý ťah takú akciu spraviť.